Jo ľudia, dneska si po extrémne dlhej dobe ideme zahrať Gartic.io. Je to strašne super akože kresliaca hra a je to akože dosť dobré, musím povedať. No ale nezabudni na like, odber, daj si niečo dobré k piťu, k papáňu a určite daj aj odber, aby sme sa dostali na 10 odberov, za čo budem extrémne rada. A my sme tu s nejakými random ľuďmi. Je to tu po česky, pretože na Slovensku, akože slovenský jazyk, tak tu nikto nebol o 5. nikto proste nebol, takže GG. Takže my teraz budeme hádať, kresliť a podobne. Dobre, takže čo si myslíte, že ľudia, že by mohlo byť toto? Si myslím, že by to mohlo byť gbelík nejaký, alebo voda. Skúsime voda. Toto píšu všetci. Vie to iba tento typeček. Akože úplne neviem. Kyblík. OK, Minecraft, kámo, GG. Kýbel, skúsime kýbel. OK. What the fuck. OK. Gbelík. No ako vravím, je to tu po česky, takže GG, to bude pre mňa ťažšie. A ak chceš, aby som si dala možno aj na budúce český jazyk, tak napíš do komentárov. Kámo, čo to je reálne? Ako nejaký vešiak alebo sušiak, kámo. Sušák. Kámo. Kámo, čo to je reálne? Kámo, neviem po česky nejako brutálne. What? Kámo, to reálne traja borci, ja mám 9 bodov. By som on rada povedala. Skříň. Skříně. Skříně. Neviem, jak to povedia potom to po česky, kámo. Skříně. Skříně. WTF. Skříň. Sríň. Sríň. Skříň, kámo. Tak vole, ja tu neviem dávať takéto mekčenie, kámo. OK, let's go, ideme kresliť. Svíčka nebo vana. Kámo, prečo hovorím nebo? Aha, alebo toto je. Takže ja asi dám, kámo, vaňu dám. Dám vaňu, kámo. Pozerajte sa proste na to profi, hej. Takže dám to, že takto. Nádhera proste. Hej. Viem, že to teraz vyzerá ako nejaká loďka proste, ale to nevadí. Môžeme dať treba proste oranžové pozadie. Dobre. Takže asi teraz borci ešte nevedia, že čo tu je. Takže dáme to takto. Potom, čo má ešte taká Vaňa parádna? No tak Vaňa je ešte akože, už ako môžete vidieť, tak nemáme veľa času, takže pridáme trošku, pohneme. Potom tu sú, OK, oni to uhadli. GG. Bazén, voda, polievka. Kamo, jak Han to mohlo vyzerať, jak polievka proste. What? No dajte, kamo. Daj, kamo, Eli, že polievka. Kto dal to Eli? Melón. Dobrá. Melón je modrý. Krabice. Možná prasa. Prasa. Počkej, kamo. Kabel. Kam sorry, ale som slovenský, ale zásuvka, nie? Zásuvka. Zásuvka. Číči, kámo. Jak sa to volá tento? Kámo, ja budem to volať proste akože tento kabel, proste kabel to nie. GG. Kabel proste nie. No, ja s tým mobil, kámo. Počkaj. Ja viem, ale neviem to. Kámo, čo napísala tá Elina sprosta? Tohle je ako Slovenka nedáš. Jaj, sorry, kámo, sorry. Dík za úprimnosť, ale... Počkaj, a čo to bolo? Nabíječka. Kámo, jaj! Kámo, ja som úplný retard, real. Prečo proste? Kámo, toto je tak nudné video, kámo. A akože sa tu reálne strapnem. IC. Let's go, čo je more? Ideme malovať, borci, ideme ukázať proste najlepšiu vec na svete proste. Let's go. Takže cihla, klec.
OK, tak dáme klec. Takže takhle, prečo mám takto proste, hej, klecka proste. Počkej, ako, neviem, ako to mám namalovať proste. Kde je guma? Je tu vôbec guma, kámo? Hej, to sa. Hej, napríklad tu proste bude proste takto. Proste mačička, hej. Jo. Tu máme labku takto, hej. Kámo, ja viem, že vôbec neviem malovať, ale to je jedno. A potom to bude vlastne takto. Nice, let's go! Borci, sme prví a to sme v Českej lige ako keby. Čo by to mohlo byť, borci? Diamant. Let's go! Inak po toto video môžete kľudne písať akože otázky, ktoré by ste na mňa chceli položiť, pretože chcela by som robiť Q&A, takže tak. Takže môžete kľudne dať nejaké otázky a ja na ne budem odpovedať. Dobre, takže ja to spravím takto, hej. Nie je to slimak, borci, hej. Kamo, ja neviem, ako to mám nakresliť, ale dám to nejako. A to je vlastne takto má ten šíp, že jo. A borci, je to toto. Je to fakt easy, hej. Je to úplne easy a to sa mi fakt podarilo, kámo. To sa mi fakt podarilo. Borci, dúfam, že si užíva svoje pitie a nejaké nuggetky. Maybe. Možno si objednal z mekáča, alebo tak. Kto vie. Ale dúfam, že sa ti páči. A daj like a odber. Pretože toto bude ešte dlhšie videjko trošku. Takže GG. Čo to je pastelka? Alebo dom. Dom. Barák. Postavme. Aha, tam vidí. Kámo, poď proste. Žbytov, nie? Žbytov. Kámo, žbytov proste. Ja neviem proste, ale neviem si čo sa teď proste. Počkej, dám H. Ž. Tak ja dobré. Neviem si čo sa žbytov. Ja mám kámo, že to je žbytov, ale proste neviem proste. Ale vlastne na slnku, to nie? Rakev. Kámo, tak ukážem na tú rakev, nie ty vole. OK. Dobre, zostali sme tu sami, takže asi ma borci už nechcú, neviem, skús napísať dole do komentárov. Asi som ich nasrala tým, že neviem asi dať nejakých žbytov, alebo teda neviem čo. Ale proste to je asi teraz koniec tohto videa, pretože títo borci ma nehali v štychu viac menej. Takže určite, ak chceš, tak sa vieš dole mrknúť na môj Instagram a tam sú tiež nejaké videjka, takže a kľudne sa môžeš pozrieť aj videjka, ktoré máš trebárs teraz na obrazovke. Tak čus!